Čo sa týka mojich súkromných, no tak od 14 boli brigády, stavby, SPS-ky a tak ďalej, čiže čašník a tak ďalej, čiže tých pracovných skúseností je asi dosť. Tvoj príbeh je silno spojený s Crohnovou chorobou. A bereš to ako silnú skúsenosť do života, alebo je to ako za trest? No ja to beriem ako dar, by som povedal, lebo aspoň nemôžem jesť tie všetky vychytávky, ktoré by som inak jedol a možno by som nevyzeral tak, ani nie, že vo forme alebo vyzerám, ale bolo by to určite komplikovanejšie. Ako zo začiatku to bolo ťažké, lebo ja som bol ako dieťa dosť pri sebe, dosť tučný, taký trošku športový antitalent. No a nebolo to, vieme, aké sú deti, nebolo to moc jednoduché, čo sa týka kolektívu, ja som bol taký introvert, taký skôr samotár. No a vlastne tá choroba mi zmenila život, takže som schudol vďaka nej dosť výrazne. No a potom som vlastne začal športovať, čo sa týka nejaký hokejbal som hrával, v minulosti úplne futbal, ale tak to som bol taká malá gulička, takže to bolo len takže do počtu. No a potom som začal cvičiť a vlastne to cvičenie mi otočilo život. Čiže vlastne tá choroba ma priviedla k fitnessu, takže ja to beriem ako dar toho, že som sa dostal k tomu fitnessu. A druhý dar toho, že nemôžem strašné množstvo potravín, takže mám takú clean stravu, vlastne nútenie.